Zdravím takisti, tu je Maniax, vítam vás pri videjku, ktoré je zaujímavé iba tým, ako je strašne nezaujímavé. Budeme sa baviť o troch víťazných znakoch a o tančiku T-34, na ktorom má teda série veľa vecí, takisto ako má série na Wargamingu, a poďme si to po poradí povedať, že ktoré to sú. Tak aby sme v podstate, okrem toho, že teda je to tančik copy-paste, v podaní Wargamingu, tak je to aj totálny výmysel, pretože tento tank nikdy neslúžil v armáde čínskej, preto má aj taký zvláštny názov, že akože type T-34, a viete dobre, že Číňania tam dávali len jedno číslo, aj na T-34 mali označenie, že 58, čiže už z toho je jasné, teda by sa mohol niekto dovtipiť, že je to blúd, ale poďme si povedať v krátkosti tú históriu. Takže tá čínska imperiálna armáda pochopila, cárska pochopila, že teda v tankoch je nejaký potenciál, a oni naozaj sa nejakým spôsobom snažili zmodernizovať tú svoju armádu a nakúpiť, keďže sami nevedeli vyrábať tanky, od nejakých tých západniarikov. No a bolo to, boli to v prvom rade tie francúzske FT-čka, ktoré sa dostali do čínskej armády, a potom aj nejaké tie Lloydy a Vickersy a tak ďalej a tak ďalej. Čo čert nechcel, Čína sa dostala do vojny s Japonskom. Bola to nejaká tá sinajsko-japonská vojna. V 37. v podstate to skončilo vyhladením čínskej armády, a aj tých zopár tančikov, ktorí tam mali v tých svojich pancerových divíziách, tak boli kompletne zničené. No a takto neslavne skončilo jedno imperium v boji proti druhému, keďže samozrejme Japonci boli ďaleko viacej priemyselne založení ako Číňania, no a to viedlo potom aj samozrejme k revolúcii čínskej a teda oslabeniu toho císarstva, čo tam bolo, a dynastie. No a vznikla odbojová národná armáda, ktorá čínska, ktorá samozrejme bojovala proti Japoncom od toho v podstate 39. a 45. No a ona tiež potrebovala nejaké tanky. Vtedy Rusi im dodali nejakých 120, neviem koľko presne, tankov, boli to hlavne T-26-ky a boli to BT-5-ky, boli tam nejaké aj BA-čka, to sú také kolesové obrnené autička. No a takýmto spôsobom sa dostali k tankom ešte tuším, že aj nejaké získali nejaké talianske tanky. No a potom došlo teda k prímeriu, Japonsko bolo porazené, no a čínska ľudová armáda potrebovala ďalšie tančiky, ktoré modernejšie, ktoré získala samozrejme spojenstvom s Ruskom, z ZSSR, a tí im poslali vo veľkej viere, že teda Číňania sa stanú dobrou komunistickou krajinou, im poslali 1800 tankov, ale prosím pekne T-34-85, na ktorú získali Číňania licencie a začali si sami vyrábať pod označením typ 58. Nikde, ani na Wikipedii, ani nikde inde nenájdete zmienku o tom, že by Číňania nejakým spôsobom používali starú verziu T-34-ky. Oni používali a vyrábali až T-34-85, a táto T-34 tam v živote nebola. Ja nerozumiem tomu, prečo nemohol Wargaming vybrať nejaký iný tank, lebo samozrejme v boji proti Japoncom bola veľmi široko podporovaná tá ľudová armáda. To boli vtedy takí jak partizáni, no a aj dostali plno tankov aj od
Američanov napríklad, boli tam M3 tanky, M5 Stuarty tam boli, boli tam Shermany, M4 Sherman. Kľudne mohli zaradiť takýto nejaký tank, ktorý skutočne slúžil v čínskej armáde a má nejaký historický podklad. Prečo tam museli nadrbať na silu túto T-34, mne není jasné. Tento tank v podstate nemá nič spoločné s realitou. A to má naozaj na Wargamingu série, ktorý má najväčšie, teda veľké ústa o tom, že aká historičnosť a aké, neviem čo, a pritom sám robí len podľa toho, ako mu to pasuje. Takže to je okrem toho, že tento tank je kompletné copy-paste, tak série má na tom aj práve tá história, ktorá je teda maximálne neadekvátna. Keď sa máme venovať nejak trošku aj hre v tom jednom jedinom replayi, ktorý som vybral, lebo naozaj sa mi okolo toho tanku nechce ani veľa rozprávať, ani veľa čumieť, keď je to totálne rovnaký tank z T-34, tak je vidieť sila toho malého kanoniku, ktorý má 189 tuším penetráciu na podkalibroch a tá sa veľmi hodí proti Churchillom. A aj normálna penetrácia je krásna, 112, len tá alfa je naozaj bídna, hej, to tých, teraz to pozrieme, 85 a 112 penetrácia. Tak v podstate je to taký malý šiaci stroj s takým, taký komárik je tento tančik, nie je mocno rýchly, ale je to samozrejme len tier 5, veľmi komfortne sa cíti medzi šestkami a sedmičkami. Na jediné, čo treba dávať pozor, to sú tie HPčka, tam každá rana do toho tanku je, vy ste na taký zakúsok na dve doby, hej, tam vás v podstate každý vie dať, každá rána vás silno bolí a keď stretete také susto Y, tak ten vás lupsne ako žralok malú chobotničku. Bohužiaľ, no je to, na to treba dávať pozor. A teraz vidíte, že naháňame Artinu a pozrite sa, ako pomaličky klimbuje tento tank. To je, v tom má veľkú nevýhodu typ T-34 oproti napríklad protiažku, ktorým je T-34. Tá má silnejší motor a samozrejme ťaha do kopca rýchlejšie. No tuto bolo potom Wargamingáci to vyvážili všelijakými tými svojimi šupatkami, posúvatkami, čiže resistance, odpor terénu dali trošku nižší, ale aj tak je to bída s týmto tankom, ale hraje sa celkom komfortne. Bohužiaľ VN8 nad 3000 s týmto robiť nebudete, lebo budú bitky horšie, budú lepšie. Tu na je to hneď, hral som tento tank len jeden deň, hneď keď bol spustený patch, preto tu mám také nejaké šalené mody, len nejaké ruské základné som si tu dal, celku norm, hej. Ja som len chcel vedieť štatistiky, ale keďže to bolo v azbuke niečo tu písané, tak sú tu samé otázničky. Takže tak, bitka vyšla celkom OK, vytlačila ma tam sústovka, keďže som sa bal, že mi jednu trafí ešte za to, že som do neho strelil, tak som sa s tamac spratal a v podstate som dobre spravil. Takže asi takáto bitočka, nebolo to nejaké náročné grindovanie, proste som hral a po nejakom čase som mal 3 znaky. Nehovorím, že je to easy, že je to veľmi jedno, nie je to jednoduché. Treba to hrať dobre, ale v rámci taký nejakého môjho štandardu, alebo toho, jak sa na iné tanky viacej natrápim, tak toto bola taká malinká. Potreboval som to rýchlo zahrať, aby som teda tú posádku použil do desiatkového lightu a tým pádom mohol predať tento tank, čo som učinil s veľkou radosťou. No a 3 znaky sú v kapse, hej. Bohužiaľ, hranie na tomto tanku vyjde dosť draho, lebo a treba tam používať premkovú muníciu dosť často na všelijaké tie tier 7, ktoré vidíte tiež nie málo, tak tam som chodil do minusov, minus 20, minus 30 a stalo sa aj, že minus 40. Čiže celé to hranie je také, no viacej do minusu, nie je to úplná strata, ale viacej do minusu to potom taký tank nemôžete mať radi, hej, keď 112 samozrejme stačí na tier 5, hej, ale
koľko hier hráte v Tier 5, tak to je tiež na pováženie. Dá sa veľmi rýchlo switchovať medzi jednými druhými nábojmi, lebo však loading je tam nejaké 3 sekundy alebo koľko. No proste je to machine gun. Ale čiže viete tam robiť dobrý management tých nábojov, ale hovorím, prídu nejaké, ja neviem, T29 proti vám stojí, alebo Tiger, alebo neviem čo, a už tam musíte dávať premáky, nedá sa nič robiť, lebo flankovanie v tomto tanku je proste len taký, akože dobrý vtip. IS tank je rýchlejší a o dosť hodne, a to je heavy tank, prosím pekne, od tohto metka. Bohužiaľ, no tak porovnávam Tier 7 s Tier 5 a ešte ruského voči čínskemu. Takže asi takto. Čo sa týka grindovačky, je to normálne, ako vôbec žiadny tank, ktorý by trebalo preskakovať. Krásne hrateľný, s maličkým dielom, posádka sa grinduje v pohodičke a nemá v podstate chybu. No. Okrem toho, že je úplne vymyslený a ja by som tam radšej dal nejakého Američana, nejakého Stuarta alebo niečo, čo proste má logiku, má históriu, na ktorej reálne Číňania bojovali ako tank, ktorý v podstate v živote v Číne nebol. Takže asi takto z mojej strany. Ďakujem pekne za pozretie. Majte sa krásne. Tu sú moje hop, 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 hop. Tri znaky, ktoré som dosiahol. A lúčim sa s vami, ešte som vám ani neukázal tie tri značiky. No a vidíme sa pri ďalších videjkách. Tak leto je v plnom prúde. Nejaké ešte určite pribudnú. S vami bol Maniax. Čau, čau.